Ahojte, vítajte pri ďalšom vlogu. V tomto by som vám vlastne chcela ukázať, ako trávim Vianoce. Takže začíname tým, že som teraz prišla do Bratislavy. Je 21.12. cca 4:08 večer. A ja som teraz prišla, pretože som bola akože doma na východe tento víkend, ale s priateľom si zajtra robíme štedrý deň. Takže som tu prišla. Samozrejme, donesla som nám nejaké veci na ten štedrý deň. Domácu klobasu na kapustnicu. Potom už spravené bobalky. Priateľ ešte nikdy nejedol, ale proste nás je tradícia, tak je, že musíš to ochutnať, lebo to najviac milujem. Oplatky. Ups, tu sa nejaká zlomila, nevadí. Potom domácu kapustu nakladanú kyslú do kapustnice. A posledná vec, s ktorou som prišla, je táto voňavka, ktorú priateľ dáva mame na Vianoce. Čo to bolo teda? No, takže toľko k tomu. A dá sa to fakt, že v takejto malinkej taštičke spáš, ja poviem iba s taštičkou už tuto. Takže chcem vám to celé ukázať. Ja vlastne sa neviem, ako to bude zajtra prebiehať, ale máme tu krásne darčeky pred stromčekom. Každý máme 2. A celkom sa na to teším, ale zároveň sa nechcem veľmi tešiť, lebo potom budem sklamaná. Takže tak. Inak chcem si ešte dneska spraviť, že vision board na rok 2026. Ja som doteraz nemala žiaden vision board, ale chcem to spraviť. Proste neviem, mám na to chuť. Zajtra inak ideme podpisovať zmluvu na nájom od nového roka. Akože my spolu bývame už dlhšie, ale teraz to bude taký prvý náš spoločný, lebo vlastne tu býval priateľ, ja som sa iba prisťahovala. Ale teraz to je tak prvé naše spoločné, obidva budeme na zmluve a takto, čiže tak, o chvíľku to bude nové prostredie. Dala som si smash burger, cheesy and bacon a k tomu hranolky domáce. Oni k tomu dávajú nejakú svoju omačku, že to si akože nevyberá človek, ale je to mega dobré. Keď sme si to dali prvýkrát, milujem to. No, ideme ešte na nákup a takto, boli sme podpísané zmluvu a teraz ideme ešte aj jeho mamku pozrieť, priateľovú mamku pozrieť a ideme na nákup a ideme vyvárať, takže tak. Som celkom smutná, lebo sa mi vo vlaku zlomili, ale to nevadí. Tu máme vínečko, prestretý stôl. Je dneska štedrý deň, 24.12. teda. A ja nemám úplne najčastejšie vlasy, ale zase nie sú ani mega masné a idem si ich vyžehliť, takže first of all si dáme nahrievať žehličku už, lebo sme to mali. Ani to robiť v izbe, lebo ja som to väčšinou robievala v kúpeľke, ale sestra je akože vo vani a mám krátke vlasy, takže si myslím, že to zvládnem aj bez týmto kozmetickým zrkadielkom a nemusím byť proste pred veľkým zrkadlom v kúpeľke. Ale každopádne včera večer som si spravila vision board na 2026, takže kým sa nahraje žehlička, tak si ju ukážeme. Neviem, keď som si naposledy robila niečo z vlastnej akože tepelná oprava, ale hlavne neviem, či mi to vydrží, akože rovné vlasy, lebo akože ja mám svoje rovné. Lenže
vonku už asi nesneží, ale nedávno padal sneh. Nie nejak extrémne, ale hej. A je tam zimka, takže či sa mi nezvolnia, hej, neviem. Jau. Každopádne uvidíme. Takže toto zapíname na to čo najväčšie. Toto by som chcela... To je celkom... Takto. Neviem tomu, že to bude v pohode na tom dreve. No a nemám ukážať svoj vision board. Mám to takto na iPade. A idem ho aj vysvetliť teda, hej. Mám ho už na tapete, ale akože mám iba tú fotku. Aj keď to budete mať akože otočenie zrkadlovo, ale to nevadí. Takže, tak to vyzerá nejako. Ešte vám ho natrčím aj zadnou kamerou, aby ste to videli, ale tak to vyzerá. Mám tu, že I attract success, I attract money, I attract opportunities. Mám tu dlhé, zdravé vlasy, husté, lebo som si ostrihla vlasy, takže chcem naspäť dlhé. Mám tu bungee jumping, lebo akože ja už dlhšie chcem na bungee jumping, uvidíme, či sa nám to podarí. Mám akože veľa peniazí, mám tu krásne biele zuby. Mám, že I am a successful YouTuber, financial freedom, clear skin, shiny hair, fit body, healthy mind. To tu mám akože tie texty. Ten taký hlavný text, čo mám v strede, don't overthink it. Potom tu mám pilates, mám tu túru s priateľom, dovolenka s priateľom, polárnu žiaru tu mám. If you can dream it, you can do it. Mám tu kameru s mikrofónom, akože natáčanie. Mám tu fotku akože beh. Mám tu I am successful, mám tu Grécko, lebo som už akože dlhšie chcela ísť do Grécka. Mám tu, že I have my dream body, mám tu auto Audi. Mám tu Spanish, ja už sa chcem akože dlhšie naučiť po španielsky, ale uvidíme. A mám tu, že I'm in my glow up era a potom tu mám ešte nejaké, že akože s priateľom proste tieto, hej, že chcem, aby sme akože boli spolu naďalej. Takže to je môj vision board. Mám tu aj nejakú váhu, vysnívanú možno. Takže takto a idem si snažiť tie vlasy. Zmena plánov, akože vlastne mám vyžehlené, ale sestra mi ide robiť také tie, že brkoč do polky a z toho cop, lebo proste mám masné vlasy a keď sú vyžehlené, tak vyzerá byť ešte masnejšie, hej. Takže tak a potom ja jej idem natočiť vlasy. Takže that's the plan. Look, bitches. Nie, no dawaj. Ne. Ešte neviem, aký top si obliekam k laviciam. No moc nemám žiadny taký podľa mňa, ale to som sa Môžeš povedať niečo z mojich. Ja nechcem crop top. Toľko k tomu asi. Vlasy mám. A nechce sa mi malovať tento ak, čiže som asi bez špirálu. Fair. Dobre, ja sa nestaram.